Ahojte všetci, vítajte v ďalšom netradičnom dieli, ale tento diel vážený bude pre každého jedného z vás, ktorí radi investujete nielen do Bitcoinu, ktorý má teraz hodnotu 92 000, ale aj do nejakých nožov, do ktorých sa ozaj oplatí investovať. Sú samozrejme nože, ktoré vôbec na hodnote nijak nikdy nenaberú nejakú cenu, iba len ubúdajú s tou cenou a jedine tá cena rastie iba len vtedy, keď vlastne sa aj nejaká inflácia nastane alebo nejaký trh, ktorý samotne zvýši cenu tohoto noža, lebo je výroba drahšia. Ale tieto nože, ktoré vidíte vážení momentálne pred sebou, sú nože, ktoré patria do každej vašej vitriny a pre tých, ktorí radi investujete do niečoho, čo jednak je aj pekné, jednak ďalšia vec, dobre vyzerá, že to isté, má nejakú zmysel a ľudia sa o to bijú a každý si momentálne tieto nože drží a nikto ich ešte nepredáva vo veľkom množstve, kým tá cena pekne narastie alebo čakajú a nikdy možno ani nepredajú. Švajčiarske nože každý z nás pozná. Táto tuná séria momentálne, ja som sa začal stať zberateľom pred 3 rokmi, kedy som vlastne dostal od svojej ženy prvú edíciu 2023, potom od nej 2024 a tentokrát som od brata dostal 2025 už dopredu. Ako náhle by som vám niečo povedal o týchto nožoch, tak skrátke vám poviem, že napríklad Rok tigra podľa čínskeho nového roka vyšiel v 2021. Bol v hodnote 100 eur nákupnej hodnoty alebo 88 eur. Dnes ten nož stojí 378 eur. To je mesačne sa väčšinou tieto nože tak globálne pohybujú, takže za mesiac sa ten nož hneď zarobí nejakých 6-7 eur alebo od 5 až do 7 eur minimálne zarobí vlastne nož na seba tým, že vám to stojí na poličke. Poďme hneď ukázať to, čo máme tu. Rok zajaca, tento je dosť žiadaný a na eBay momentálne tento tuna s limitovanou edíciou roku zajaca sa pohybuje už tiež okolo 350 eur a ten bol vlastne vydaný v roku 2002 a dnes to vyzerá takto. Toto je vlastne edícia 2023. Tieto edície vyzerajú takýmto štýlom, že máte takú krásnu kazetu. V tej kazete sa vlastne nachádza, je to dosť také tvrdšie vydanie. Máte tu na krásne označenie 2023 Victorinox, pekne označenie, pekne nakreslené. Podotýkam, z týchto nožov napríklad 2025, čo som vlastne dostal tentokrát, už je iba len posledných 2 kusov majú v knifestore.sk a takto to vyzerá. Máte takú krásnu tu na papier a tam aj vygravirované, napísané po čínsky, čo samozrejme neviem, a napísané, že prečo je to, aká je to tradícia a tak ďalej. Môžete si to odfotiť a s Google Lensom si to môžete aj preložiť, čo tam píše. To som akurát ešte nerobil. No a vlastne tu väčšina predávajúcich, ktorí ináč, pozor, aj na falošné nože, lebo môžu predávať na eBay aj falošné nože pre vás a nemôžu byť originály, nemusia byť originály. Tento švajčiarsky nož sa nemá brúsiť, nemal by sa absolútne ten nož ani používať na nič, len nech to stojí na poličke. Pozor na falošné nože. Ak sa vám budú snažiť vážení predávať tu na nejaké nože a budú tam mať biele tieto tuná nitky, ktoré sú na zuby väčšinou alebo takto, tak sú to fejky väčšinou, nie sú to pravé. A ďalšia vec, kde si to viete všimnúť, že tu, čo vidíte, tu je sériový kód, sériové číslo. Ja mám 1896. Tu vidíte presne aj v kamere, pardon. No a takto vyzerá rok zajaca. A tí, ktorí vlastne predávajú tie falošné verzie, tak oni väčšinou píšu úplne nereálne čísla, alebo vlastne vygravirované je to krížom, alebo nechcú vám ukázať to, aké to má sériové číslo, alebo majú tu na číslo lomeno 9000 a viete si to vy overiť sami, že aké vlastne sériové číslo a koľko vydaných kusov bolo na každej jednej stránke, oni uvádzajú, že koľko bolo vydaných a podľa toho aj treba nakupovať. Ďalšie tu máme rok draka. Rok draka, tu na toto bolo vydané v roku 2023, v januári už som sa na to tešil, ale dostal som sa ku tomu až niekedy v septembri
A keď sa vlastne človek rozhodne, že tento nôž by si chcel kúpiť, alebo kým sa ku tomu dostanete, tak nerozmýšľajte dlho, lebo tieto nože väčšinou predaj ukončujú už v novembri, budú iba len 2 kusky. A tento vyzerá tak. Ja som momentálne dostal tento, čo je rok hada, tak vlastne posledné 2 kusy, čo ešte sú na predaj, neviem, či ešte sú tam na predaj, ale za 88 eur som si mohol kúpiť jeden nož a takto vyzerá ďalší kus. Napíšte mi do komentára, čo poviete na tieto krásne nožičky. Tieto sú ozaj že zberateľské krásne kusy a sú tak trblietkavé krásne. Mne sa páčia aj trblietky, takže vlastne to je ideál. No a tu vidíte tiež číslo 7149 z 8888 kusov. Všetky nože majú svoju edíciu a vlastne všetky nože majú svoje číslovania a svoj počet istý. A tento malo 8888 a takisto vlastne krabička vyzerá takto. Toto tu tiež. Tieto nože vlastne zvyšujú rok čo rok, mesiac čo mesiac, minúta čo minúta svoju hodnotu stále. No tu je zase, ku každej kazete máme nejaký papier, kde si to vieme prečítať, o čom je tento rok a čo znamená pre Čínu, vlastne čínsky nový rok každého jedného zvieraťa. Takže máme tu na rok hada, je na ďalší rok. Had prináša šťastie, že vraj, neviem, ale keď ťa uštipne, neprináša ti veľmi veľa šťastia, ale ide tu na investíciu do týchto nožov. Tento kus mal limitovaných 6000 kusov a máme 4861. Tu nás stále si otvorte a pozrite sa vlastne, že aké máte číslo, keď je tam vlastne viac než, neviem, 10 000 alebo 9 000 alebo neviem, stále si overte, koľko má vyrobených kusov tento nôž a táto edícia a podľa toho treba aj kupovať. Pozor, nekupujte od hocikoho. Vážení, ak sa vám tieto nože zapáčili a chceli by ste investovať taktiež a chcete zbierať tieto nože, tak otvárajte ich hneď eBay, lebo už bohužiaľ z týchto 3 nožov na nejakom e-shope nikde nič ani jeden kus nenájdete. A bohužiaľ už aj tento, ktorý vlastne stál 100 eur aj s poštovným, tak rok hada už teraz stojí 168 eur aj na eBay alebo okolo 170, čo je v prepočte okolo 6 eur na jeden mesiac. Takže stále sme pri tom istom, že keď si vyrátate, že od toho mesiaca, čo si ten nož kúpite, tak vlastne o toľko rokov ďalej mesiacov ten nož o toľko bude vstúpať. Dokedy a za koľko sa možno predá za najvyššiu hodnotu ten nož, nikto nevie, ale momentálne máme pred sebou veľkú cifru a zatiaľ si to držíme na poličke. Ak sa vám také videá budú páčiť, tak budem rád, podporte svojim odberom, lajkom toto video. Ahojte, čaute.